Krásny deň, dievčatá. Vedeli ste, že očné okolie nemá žiadne tukové vankušiky a žiadne potné žľazy? Preto rýchlejšie stárneme na očnom okolí, lebo sa nemá kde ako premasťovať. A tým pádom nám vzniká aj suché očné okolie. Aj čím viac žmurkáme, vtedy potrebujeme dodať oku, očnému okoliu, úplne výživné látky. Či už prebdená noc, zle spíme, flaky pod očami a iné rôzne veci, ktoré nás trápia okolo očí, ako sú aj mimické vrásky, syndrom suchého oka a tým pádom si oko žmolíme, máme ho vysušené a máme flaky či váčky pod očami. Mám pre vás jeden tip. Očná gelová maska. Je to tyrkysový gel, ktorý chráni očné okolie. Je to vhodné pre ženy, ktoré nemajú radi mastné krémy, patrí to medzi základnú starostlivosť. Jednoducho si to naťukáte okolo očného okolia, vynecháte slzný kanálik, lebo obsahujeme tu priepornatú a mohlo by vás to štípať. Ale za to obsahuje zelený čaj, čiže je to antioxidant, zhydratuje a skľudní podraždené očné okolie a harmanček, ktorý upokojuje a mierne dá tie flaky, vačky preč. Proste ich odstráni. Obsahuje uhorku. Pamätajte si vtedy, keď sme boli malé, alebo behnete do kuchyne a robíte uhorkový šalát a si občas dáte uhorky. Je to tie šupky? Cítite taký chlad? Presne toto ešte najviac obsahuje uhorku, výťažok teda z uhorky, ktorý chladí, zhydratuje očné okolie. Je to super vec využívať aj cez deň. Jednoducho cez make-up si to môžete dať, ono vás to krásne schladí, keďže robia ženy aj na počítači. Dosť z modrého svetla, z obrazovky nám ničí očné okolie, tým pádom viac žmúrime, ťahajú nás oči. A preto ja používam očnú gelovú masku. Aj preto, že mám syndrom suchého očného okolia a vtedy mi to veľmi pomôže. Je to výborná pomôcka, aj tip, keď máte migrénu. Dáte si na spánky, keďže to obsahujeme tú priepornátu, pomasírujete a krásne vás to skľudní a hlava vás prestane bolieť, že nie je to také intenzívne. Takže viacero účelov to má. Majte krásny deň.